Starostlivosť o duševné zdravie je rovnako dôležitá ako starostlivosť o fyzické zdravie. Tu je niekoľko spôsobov, ako sa oň vieme starať. V prvom rade komunikujte. Nebojte sa hovoriť o svojich pocitoch a skúsenostiach. Zdieľanie s blízkymi alebo profesionálmi môže pomôcť pri uvoľnení nahromadeného tlaku a stresu. Základom psychického zdravia je zdravá strava, pohyb a dostatok spánku. Nesmieme zabudnúť ani na svoj osobný čas. Vytvorte si čas pre seba a pre svoje záujmy. Robte veci, ktoré vám robia radosť a doplňajú energiu. Taktiež dôležité sú kvalitné sociálne vzťahy. Venujte dostatok pozornosti vzťahom s rodinou či priateľmi. Úplným základom všetkého je vyvážený životný štýl. Snažte sa dosiahnuť rovnováhu medzi prácou, voľným časom, sociálnymi aktivitami a relaxáciou. Snažte sa vyhnúť negatívnym vplyvom, situáciám a ľuďom, ktorí vám ubližujú alebo vás stresujú. Ak sa im nevieme vyhnúť, zamerajte sa na zvládanie týchto stresorov. Naučte sa techniky zvládania stresu, ako je napríklad meditácia, hlboké dýchanie, yoga alebo cvičenie. Taktiež dôležité je učiť sa rozpoznávať a zvládať svoje emócie. Identifikujte spúšťače a hľadajte zdravé spôsoby, ako s nimi pracovať. Ak sa cítite preťažení alebo zúfalí, neváhajte vyhľadať profesionálnu pomoc psychológov alebo terapeutov, ktorí vám vedia poskytnúť podporu a naučia vás, ako najlepšie zvládať náročné situácie. Pamätajte, že duševné zdravie je individuálna záležitosť a to, čo funguje pre jedného, nemusí fungovať pre druhého. Skúšajte rôzne spôsoby starostlivosti a nájdite to, čo najlepšie funguje práve vám.